Ahojte priatelia, v tomto videu si rozoberieme ďalší produkt s názvom Magnesium Balance, čiže horčík. Isto viete, horčík je veľmi dôležitý, je to esenciálny minerál, telo si ho samo vyrobiť nevie, ale musíme ho príjmať zvonku. No a na trhu je strašne veľa produktov, strašne veľa horčíkov, ale za mňa vždy pozerajte na to, koľko je tam foriem. Väčšinou je to iba jedna forma horčíka, väčšinou to je bisglycinát a ako on je dobrý, ale ide o to, či sa aj v strede. Ja vám chcem teraz predstaviť produkt, kde je 7 foriem toho horčíka, to znamená, že je to stále horčík, ale v inej forme, tým pádom pôsobí aj na trošku iné veci a plus v našom produkte je vitamín D a vitamín B presne na to, aby ten produkt sa vedel do tela vstrebať a aj rozdistribuovať po celom našom tele. Takže na čo hlavne pôsobí horčík, ktorý je v 7 formách a vie sa vstrebať, lebo nie každý sa proste vie vstrebať, tak tento horčík pôsobí pozitívne ako prvé na svaly a nervy. Odporúčame ho užívať ľuďom, čo majú tetániu, veľké svalové vypätie, veľké nervové vypätie, ľuďom, ktorí majú nejaké tiky. Samozrejme, horčík pôsobí dobre na nervovú sústavu, tým pádom je dobre užívať ho pri strese alebo nejakom veľkom emočnom vypätí, pri zhone, počas toho, keď máte napätie vo svojom tele. No a každá forma horčíka pôsobí na niečo iné. Tým, že v našom produkte je 7 foriem, tak sú v ňom formy horčíka, ktoré pôsobia aj na spánok. Potom je tam forma horčíka, ktorá pôsobí na tvorbu energie v bunkách, tým, že podporuje tvorbu adenozínu trifosfátu. Keďže vieme, že tým, že máme málo horčíka, tak to potom spôsobuje únavu, slabosť, vyčerpanie. Vrávali sme si, že horčík podporuje vlastne znášanie stresu, ale opäť nie každý horčík, ale iba jeho špeciálna forma, ktorá v tom produkte proste musí byť, no a vo väčšine produktov to nie je. Ďalej, horčík pôsobí pozitívne na srdce a tlak tým, že znižuje krvný tlak a tu by som dal taký jeden vykričník, že ak ste človek, ktorý máte prirodzene nízky krvný tlak, povedzme 90 na 60, tak ja by som bol opatrný s užívaním horčíka, pretože môže sa vám stať, že budete mať až moc nízky tlak a príde vám z toho zlé. Ja by som navrhoval, že ak chcete brať horčík, lebo povedzme máte trepnutie prstov alebo máte nejaké krče svalové, ale máte nízky tlak, tak začnite ho užívať, ale merajte si tlak a ak budete ho mať príliš nízky, tak bohužiaľ pre vás magnézium nebude vhodné, alebo skúsime nájsť nejaký iný prípravok. Majte pri sebe po ruke nejakú vec, ktorou si ten tlak potom zvýšite, povedzme kofeín, cukor, alebo nejakú takú prvú pomoc, nejaké jedlo, lebo naozaj ten horčík riedi, respektíve znižuje krvný tlak. Okrem toho horčík ešte pomáha aj na kosti a zuby. A tým, že je tam vitamín D v našom produkte, tak tým sa podporuje aj hustota kostí. No a v neposlednom rade pôsobí aj na imunitu a zápaly. Väčšina produktov má vstrebávanie okolo 50, 60, maximálne 80%. Náš produkt tým, že tam je 7 foriem horčíka plus vitamín B a D, tak má vstrebávanie až 95%. Čo je, by som povedal, luxus oproti iným prípravkom. Aby ste si mohli vy vstrebávanie overiť, prípadne ak si chcete overiť vašu hladinu magnézia, tak si môžete urobiť test z moču. Sú to takéto papieriky a na papieriku je takýto na konci taký štvorček, vy ho asi teraz nevidíte, ale je tu. No a tento štvorček tuto treba ocikať. Ideálne je ten prvý ranný moč, úplne ráno, nalačno. A podľa toho, ako sa zafarbí, tak podľa toho na tom ste. Potom máme k tomuto takúto tabuľku.
asi kvôli svetlu ju tiež moc nevidíte, ale pointa je tá, že keď tento papierik bude zafarbený na žlto, tak máte málo horčíka. Ak bude v týchto troch hodnotách, to je taká svetlo, ružová, tmavo-ružová, tak máte to v poriadku. Ak ho budete mať až takto do fialova zafarbený, vtedy máte príliš veľa horčíka. Ale to sa asi nestane. Ale aj keby, že ho máte veľa, znamená, že vaše telo má nejaký problém s metabolizovaním horčíka a máte ho preto veľa v moči a v bunkách ho chýba. Čiže aj vtedy by som zvážil suplementáciu kvalitného horčíka. Náš produkt, ktorý teda, ako som hovoril, je 7 foriem horčíka, stojí 48 € pre zákazníka.